OK, takže čaute, dneska je deň zápasu. Hráme proti Medzibrodu. Medzibrod je 5, my sme 7. A dúfam, že to dáko dáme, ale ja si verím, mám dobrú náladu, takže ja by som to dal. Teda ja by som to chcel dať. No, ideme si pobaviť termo, také, aby ma nebolelo koleno. A vinný chráničov, mi veľké zavadzajú, potom také protišmíkové ponožky, šušťačka, kebyže začne pršať, a som na striedačke, potom tu máme kopačky moje, loptu, tu neviem prečo si vždy beriem a všetko si to nabalíme do tejto tašky. Ešte vodu, ale tu si dám do fľaše, tak ale fľašu tu nejdem dávať, neviem. OK, takže čau, už sme dohrali zápas proti Medzibrodu. Na to, že sme 6 alebo 7, asi 7. A oni sú 5, tak v tabulke, tak sme celkom dobre hrali. Ja som spokojný so svojím výkonom a to by bolo asi všetko. OK, čau.